Profesionálnych freestyle kajakárov na Slovensku veľa nie je. Napriek tomu v tomto športe dosahujú na svetových súťažiach skvelé úspechy. Medzi nich patria aj partneri na vode i v živote Peter a Nina Čonkovci. Vďaka našim úspešným slalomárom poznáme kajakovanie na divokej vode. Okrem toho sa dá ale na kajaku aj freestylovať a jazdiť extrémne rieky. Je to vlastne jazda vo vodnom válci alebo vlne, kde robíme triky za určitú časovú dobu a to je 45 sekúnd. A potom za každý trik je pridelený určitý počet bodov a na konci vlastne vyjde teda rozhodcom teda výsledok. Freestyle sám o sebe nie je veľmi nebezpečný, ale vlastne s freestylom je spojené aj to jazdenie na tých divokých riekách, na prejach, takže to je určite náročné. Je to dosť nebezpečné, hlavne keď človek podcení nejaké svoje sily. Práve kajakári Peter a Nina Čonkovci patria medzi svetovú špičku v disciplíne freestyle. Všetko sa to začalo už pred mnohými rokmi s plavovaním riek a raftingom. Mňa to strašne chytilo a zostal som už pri tom. No, akurát som trošku zmenil z toho raftingu ešte na ten kajak. Ja som najprv začala raftovať a potom som zrazu stretla Peťa. Takže to bola láska na prvý pohľad a nie len s ním, ale aj s kajakovaním. Takže začala som hneď trénovať freestyle na kajaku. Na svete je freestyle populárny šport. U nás zasiahol hlavne Bratislavu, keďže veľmi ideálne podmienky pre tento šport a zároveň jediné na Slovensku sú práve v nedalekom Čuňove. Aj keď freestyle zatiaľ nepatrí medzi olympijské disciplíny, ostatné svetové a európske súťaže fungujú. Aj tu dominujú manželia Čonkovci. Zadarilo sa mi byť dvakrát vicemajster sveta, ešte som majster Európy do ďalších majstrovstiev Európy. A takisto niekoľkokrát som vyhral Európsky pohár, 10-krát som bol majster Slovenska, svetový pohár som vyhral a bol som aj druhý na svetovom pohári. Som bola vicemajsterka Európy, majstrovstvá Slovenska som vyhrala neviem, asi 5-krát a nejaký Európsky pohár a tak. Ani Ninu neobyšiel úspech na svetovom pohári. Som bola druhá na svetovom pohári a... Ja som bola prvá na svetovom pohári, jasné. Kajakový freestyle je veľmi fotogenický šport. Vďaka Peťovi a Nine sa môže k tomuto športu priblížiť aj široká verejnosť. Tým, že mňa baví vlastne natáčať a strihať si tieto klipy a filmy, tak som sa nejak k tomu prepracoval a Nina mi teda pomáha s druhou kamerou a robíme vlastne festivalové filmy na outdoorové festivály každoročne. Napríklad minulý rok sme mali vlastne film zo Zambie, z expedície na Zambezi. Sme išli vlastne celý úsek od Viktorínych vodopádov až po jazero Kariba, niekoľko dní v kuse, medzi krokodilmi, hrochmi a tak ďalej. Tento rok obohatili festival Horia mesto filmom z Nórska. Na jeseň by chceli predstaviť film z africkej Ugandy. Nie je to ale len o točení filmov. Nina s Peťom trénujú prakticky celoročne. V januári sme boli v Ugande, potom sme sa snažili nájsť nejaké také teplejšie miesta v Európe, kde sa dalo trénovať. No a prvé preteky, také vážne tento rok, nám začínajú koncom júna, to máme majstrovstvá Európy a potom odchádzame do Ameriky, kde máme svetový pohár.